Jó, aki muki, hogy jó, holhubé, én neki szás motalá. Jó, no, valamit heri, valamit ká, dve vajcia, sol, csak meg a dolgok. Na nincs. Rozdíje. Škvárky. Škvárkozás. Dobře, ká. Może to tak to zostać gładko? No, pekno. Thank you.
Ale neprišla som na to, že či vlastne chcem vyhrať, lebo zase neviem, či že nikto tu nebude taký, čo no, bude bať. On sa ťa tak, či tak bude bať. Vidíte to také objímacie typy. Take a closer look where
zakázia učiť. No ale toto ja mám, vie? Obmedzujúce podmienky. A skúste sa opačne poskávať. Nemám rúž na ústa? Nie, máš krásnu farbu teraz. Konečne. Mama mi je oco, 2 roky neskôr, ako sme tu stali v podobnom zložení aj s cestou. Tak ja by som sa vám chcela poďakovať za všetko. Chcela by som sa vám poďakovať za to, že ste ma vychovali takú, ako som. Za to som si možno našla aj môjho budúceho skoro manžela. Za to, že ste vychovali moje 2 sestry, že sa môžem na ne stále spoľahnúť. A za to, že sa môžem spoľahnúť stále na vás, že môžem prísť za vami aj ťažko a že so mnou vydeláte aj také
radosnej chvíle, ako aj teraz. Som rada, že ste mi pomohli aj s prípravou tejto udalosti, milej, za to, že sme sa tu všetci stretli. A verím tomu, že budeme aj naďalej takto spoločne oslavovať takéto pekné chvíle. Ďakujem vám. Takže, drahí rodičia. Streslo mi to prížme. Ale ja by som vám v prvom rade chcel poďakovať za toho, že tu môžeme takto všetci byť, že ste svoju ruku priložili k dielu vo veľkej miere. Za to vám ďakujeme krásne. Takisto vám chcem poďakovať. Začnem od začiatku, krásne detstvo. Kedy ste mi obetovali veľa času, veľa... Je to pravda. Veľa pekných chvíľ, ktoré ste mi dali. Prebdené noci, nie? Keď som sa prežral harmonie. Tu som bol ja. Na čerešni. Alebo hokej, ktorý sme hrali, nie? Bože môj, chodné. Máš pravdu, syn môj. Takisto na strednej škole, kedy to bolo nie veľmi ľahké, a k tomu sa nebudem vracať. A aj najďalej k nás, keď ste tu stále pre nás, keď nám dávate svoju lásku, svoj čas a svoje proste všetko. Nemám to veľmi dobre pripravené. Ale ďakujem vám krásne za všetko. Poď sem. Pozrieme kytičku. Preto by som vám chcel zo srdca zaželať, aby ste nezabúdali na svojich rodičov, na svojich blízkych, vážili si jeden druhého a na znak toho, keby ste zložili sľub svojim budúcim svokrovcom. Takže ak môžem blízko poprosiť, postav sa pre svojich budúcich svokrovcov a opakuj za mnou. Ja ako váš druhý, no nie o to horší zať, sľubujem. Ja ako váš druhý nie o to horší zať, sľubujem. Že si beriem vašu dceru Katarínku nie za kuchárku. Že si beriem vašu dceru Katarínku nie za kuchárku. Ale za manželku Blaženú. Ale za manželku Blaženú. A ženičku Váženú. A ženičku Váženú. Ja ako vaša prvá a najlepšia nevesta sľubujem. Ja ako vaša prvá a najlepšia nevesta sľubujem. Že sa o vášho syna Filipka vzorne starať budem. Že sa o vášho syna Filipka vzorne starať budem. A občas moje to kuchárkou budem. A občas moje to kuchárkou budem. No, takže taká tá... Takisto poprosím, keby si poboskala svojich budúcich svokrovcov. Keďže väčšinou sa takéto sľuby niečím spečatia, tak keby ste boli takí láskaví, nám pripili si. Nech sa všetko to, čo ste povedal, nech sa mladým v živote darí, nech ich cesta vždy je iba úsmevom stlaná. Ďakujem. Ja sa pripájam. No a teraz by som vás už vlastne rád odovzdal nášmu pánovi starostovi, ktorý vykoná hlavný akt sobáš. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem krásne všetkým, že ste prišli a ďakujem krásnemu otcovi za to, že nás takto pekne privítal. Ďakujem. Na vaše zámera.
moje a tvoje áno. Dve kvapky na hladinu. Tam prsty svoje prepletú a k oceánu plynú. Dve tajomstvá. Dva zvony v jednej zvonici, čo zvolávajú na lásku, ale i proti výchrici. Moje a tvoje áno. Hviezda, čo sa rozšteboce na veži. I popísaná vráskami, i keď ti vlasy zasneží, ty budeš zo všetkých, čo k sebe vynie zem, vždy moja najmilšia. Princezná, princezien. Moje a tvoje áno. Dva zvony v jednej zvonici. Mám ťa rád, moja najmilšia. Ľúbim ťa, ty môj najmilší. Vážení snúbenci, vážení svadobní hostia. V živote človeka je málo takých milých a vzácnych okamihov, ako je chvíľa, keď sa dvaja mladí ľudia rozhodnú nastúpiť na spoločnú cestu životom. Nastala tá chvíľa, ktorú ste, vážení snúbenci, prežívali vo vašich predstavách. Doviedla vás sem láska, s ktorou vstúpite do manželstva, ktoré bude pre vás pevným zväzkom zväzujúcim nielen vaše srdcia, ale i vaše životy. V zastúpení zboru pre občianske záležitosti v Dobrej Nive váš vážený snúbenci vítam a spolu s vami pozdravujem aj všetkých, ktorí vás pri tomto vážnom životnom kroku sprevádzajú. Vážený pán starosta, predstavujem vám snúbencov, ktorí si podali žiadosť o uzavretie manželstva. Ženích Filip Orián, štátny občan Slovenskej republiky, trvalý pobyt zvolen. Nevesta Katarína Hrčková, trvalý pobyt pod Zámčok, štátna občianka Slovenskej republiky. Snúbenci v žiadosti o uzavretie manželstva vyhlasujú, že nie sú im známe žiadne okolnosti, ktoré by prekážali uzavrieť manželstvo, navzájom poznajú svoj zdravotný stav a dohodli sa, že budú používať spoločné priezvisko Orián, Oriánová. Prosím vás o slávnostný príhovor a vykonanie slávnostného sobášneho aktu. Vážení snúbenci, dovolte mi na začiatku môjho svadobného príhovoru vysloviť k vám jedno prosté a úprimné želanie. Nech dnešný deň patrí medzi najkrajšie dni vo vašom živote a nech sú rovnako krásne a pamätné aj dni, ktoré prídu po ňom. Milí snúbenci, verím, že na svete nie je veľmi veľa ľudí, v živote ktorých by láska nehrala významnú úlohu. Láska v predstavách väčšiny z nás je úzko spätá so šťastím. Lásku a šťastie ste v symbióze našli vo vašom vzťahu aj vy dvaja. Máte sa radi? A svoju lásku rozhodli ste sa spečatiť i manželstvom. Rozhodli ste sa pre cestu, na ktorú sa dennodenne vydávajú dvaja ľudia, muž a žena. Vždy je to cesta dvoch. A vždy je iná. Základom tohto vzťahu vždy ale je vzájomná dôvera, úprimnosť a úcta. Preto ak si tieto vlastnosti prenesiete i do vášho manželstva, iste sa váš vzťah bude i naďalej rozvíjať a prekonáte všetky prekážky, ktoré vám život postaví do cesty. Všetky vaše úsilia budú odnes smerovať k vytvoreniu najkrajšieho kúta sveta, vášho šťastného spoločného domova. Od tohto základného cieľa sa nedajte nikým a ničím odradiť. Ani prípadným poznaním, že ten druhý z vás nie je bez chýb a bez nedostatkov. Človek je bytosť spoločenská
žije s určitými požiadavkami a názormi, ktoré sa v priebehu života môžu meniť a majú spätný odraz na spoločný život, súžitie muža a ženy. Treba si preto vždy čo najskôr uvedomiť, že ani partnerský a rodinný život neobídu starosti či ťažkosti. Vážte si jeden druhého. Čím viac dobrá, krásy a lásky budete pestovať vo vašich srdciach, tým bude váš manželský zväzok pevnejší. Tým bude váš život radosnejší a spokojnejší. S láskou veľmi úzko súvisí dôvera a úcta. Dôverujte si navzájom a prechovávajte úctu jeden k druhému, aby sa každý váš pohľad, každé vaše slovo stali pre vášho životného druha sprúhou a povzbudením. Dnes, vážení snúbenci, zverujete jeden druhému svoje najväčšie bohatstvo. Svoje šťastie, nádeje pre ďalší život i svoju krásnu mladosť. Šťastie ale nehľadajte len materiálnom dostatku. Ale objavujte ho predovšetkým jeden v druhom, ako aj vo svojom rodinnom krbe. Hovorí sa, že ak človek spozná pravú lásku, stane sa iba zlomkom svojho života. Ak miluje, jeho najväčším prianím je poznať bolesť nadmiery nehy, byť poranený svojim vlastným pochopením lásky, vracať sa domov s vďačnosťou a potom usínať zmenom svojej milovanej bytosti na perách. Vždy však dávajte svojej láske dostatočný priestor. A osviežujúce vánky nech tancujú medzi vami. Dávajte si navzájom zo svojho chleba, ale nie jedzte vždy len z toho istého krajca. Radujte sa spolu. Ale doprajte jeden druhému, aby bol i sám. Dávajte si svoje srdcia, ale nie preto, aby ste si ich vzájomne zverovali do opatrovania. A stojte pri sebe. Ale nie príliš blízko, aby nikto z vás nebol v tieni toho druhého. Milujte sa navzájom, ale neurobte si z lásky putá. Nech je vaša láska morom vlniacím sa medzi brehmi vašich duší. Pretože manželský sľub znamená neustále sa snažiť, aby zo spoločného kozuba hriala istota a každým okamihom príjemná atmosféra. Nie je to ľahké. Plynúce roky mnohým manželským párom ukázali túto pravdu. Prišli nečakané problémy, bežné denné povinnosti. Pracovný kolobeh a v tom zhone veľakrát, ako si nezostal čas na to, aby sa porozprávali. Usmiali sa na seba, či spočinuli vo svojom objati. Vždy bolo dôležitejšie niečo iné. Vždy si sami pred sebou našli mnoho ospravedlnení pre situácie, v ktorých on nebol pri nej a ona pri ňom. A vtedy začala láska strácať svoju esenciu, chuť i hlas. Jej obraz sa vzdialoval, až splynul s horizontom všednosti. A pritom stačí tak málo. Stačí nezabudnúť sa tešiť na spoločnú prítomnosť. Vycítiť, ak má váš partner starosti, a vtedy mu byť priateľom, u ktorého nájde silu i oporu. Odkrývať mu svoje sny, ale zároveň potešiť ho splnením
a jeho želaní. Nestrácať svoju príťažlivosť pre neho, spoločne plánovať a objavovať budúcnosť i svet. Najdôležitejším dôkazom lásky je však i po rokoch cítiť, že vám stále na sebe záleží. Že si neviete predstaviť život jeden bez druhého. Že si stále dokážete bez zábran povedať ľúbim ťa. Alebo len tak bez slov zahľadieť sa jeden druhému do očí, kde je všetko napísané. Kde čítate o vašich citoch, ktoré dozneli vo vašich deťoch a v pokojnom šťastí vašej rodiny. Ale to už veľmi predbieham. Preto vráťme sa späť do prítomnosti, do tejto sobášnej miestnosti, kde stojíte s očakávaním a radosťou, že sa odovzdáte jeden druhému. Vaša minulosť viac menej patrila vašim rodičom. A ich úsiliu odovzdať vám to najlepšie zo seba, aby ste nestratili smer na križovatkách života. Ich rodičovská úloha sa naplnila. A oni dnes v slzách radosti i nostalgie želajú vášmu partnerskému vzťahu hĺbku. Schopnosť vedieť spolu znášať všetky bolesti i radosti, ktoré k vám prídu. Budú vďační osudu, ak vám nadelí viac porozumenia ako nedorozumení. Viac pochopenia ako sklamaní, viac úprimnej blízkosti ako tichej samoty. A vy sa im s pokorou poďakujete za ich rodičovskú lásku, ktorá sa meria šírkou srdca a nepozná hranice času. Milí snúbenci, dnešný deň patrí iba vám dvom, ale zajtrajšok už vašej novej rodine. Želám vám, aby v nej prebýval šťastný pár. Nezabudnite na váš dnešný sľub, že pri sebe vytrváte v dobrom i zlom, v šťastí i nevšťastí, v biede i v nedostatku. Preto kráčajte po spoločnej ceste života tak, že raz, keď budete stáť na jej konci, s čistým svedomím sa pozriete späť a poviete, bola to krásna cesta. Náš život bol hodný dvoch milujúcich sa ľudí. A teraz prikročíme k slávnostnému sobášnemu aktu. Poprosím prítomných, aby povstali. Počkáme na Katku. Vážení snúbenci, vyhlásili ste po dobrom uvážení zásad rodinného práva, že nie je vám známa nejaká okolnosť, ktorá by vylučovala uzavretie manželstva. Poznáte navzájom svoj zdravotný stav a dohodli ste sa, že budete užívať spoločné priezvisko Orián, Oriánová. A keďže náležitosti a predpoklady na uzavretie manželstva sú splnené, vašu vôľu uzavrieť manželstvo máte ešte každý osobitne a slávnostne prejaviť. A preto pýtam sa vás, pán Filip Orián, či tu s prítomnou Katarínou Hrčkovou uzavierate manželstvo? Áno. Ďakujem. Pýtam sa vás, slečná Katarína Hrčková, či tu s prítomným Filipom Oriánom uzavierate manželstvo? Áno. Ďakujem. Pretože ste splnili všetky podmienky, ktoré vyžaduje slovenský právny poriadok pre vznik manželstva, vyhlasujem vaše manželstvo
sa právoplatne uzavreté. Prosím novomanželov, aby si navzájom vymenili svoje snubné prstenie. A samozrejme, dajte si aj svoj prvý novomanželský bosk. No. A teraz prosím pani matrikárku, aby nám prečítala zápisnicu o uzavretí manželstva, ktorú potom prosím, aby novomanželia a svedkovia podpísali. Zápisnica o uzavretí manželstva spísaná na matričnom úrade v Dobrej Nive dňa 9. septembra 2017. Prítomný sobášiaci inžinier Martin Krúdy, starosta obce, zapisovateľ Beata Pavlíková, matrikárka, ženích Filip Orián, trvalý pobyt zvolen, nevesta Katarína Hrčková, trvalý pobyt pod zámčok. Svedkami uzavretia manželstva sú Lucia Kudiváni a Lucia Sabo Oriánová. Matričný úrad je príslušný podľa trvalého pobytu nevesty. Snúbenci sa dohodli, že budú užívať spoločné priezvisko Orián Oriánová. Keď na teba myslím, vždy jedno prajem si. Aby sme život žili plný
a prekrásny. Aby sme v láske nestárnúc na seba hrdí boli, že ja som dobre volila a ty si dobre volil. Aby ti srdcom ako krv cit teplý pretekal, mám ženu, druha dobrého a najmä človeka. Milí novomanželia, chcem vám úprimne zo srdca zaželať všetko dobré, nech váš dnešný deň patrí medzi tie najkrajšie dni vo vašom živote. Nech sú však rovnako krásne aj tie dni v manželstve, pri spoločnom nedeľnom obede, každodennej rannej káve, nákupoch, prechádzkach, či pri čítaní rozprávok vašim deťom. Vaša láska je navždy spečatená manželstvom. Dbajte na to, aby ho vždy zdobila vzájomná dôvera, úprimnosť a úcta. Prajem vám, aby si vaša láska zachovala sviežosť dnešného dňa. A keď prídu všedné dni so starosťami, nezabúdajte, že sa môžete o seba oprieť, povzbudiť a oddychnúť si v milujúcom objatí. V mene Zboru pre občianske záležitosti pri obecnom úrade v Dobrej Nive vám želám všetko len to najlepšie. Nech je vaša spoločná cesta sprevádzaná hudbou úprimnej lásky a popredkávaná nitmi šťastia a vzájomného porozumenia. Tak, milí novomanželia, vy ste vlastne s telesením tej naozaj krásnej lásky. Vaša mladosť, šťastie, slzy, radosti, tomu boli dôkazom. Ja vám prajem naozaj, aby ste boli v živote šťastní, takto vždy krásne usmiatí, dojatí a fakt to pri sebe. Držte sa, Filip. Katka, výborne. Ďakujem. Na budúce budeme musieť nejakého sponzora zohnať zo slovenských celulózok a papierní. Ale už musím priznať, že ja som mal na mále niekedy, takže to vďaka ním a vám všetkým, takže ďakujeme. It was always on fire, our house, our dreams. We were dancing on a wire, reckless it seemed. We found holes in these walls, we like what we saw. Seems so strong until it falls, the final straw.
dancing on wire. Yeah, we were dancing on wire. Že ste tu, že ste všetci prišli. Ja to nebudem nejako predĺžovať, prichystal som si piesen pre vás, tak nečo. Nie, naozaj. Ďakujeme ešte raz za nás toho, že ste tu. S každým jedným z vás by sme radi strávili takýto večer samostatne, ale budeme to musieť takto iba pri jedle zvládnuť. A ešte raz vám teda ďakujeme pekne a dúfam, že si užijete dnešný večer. Ďakujeme. Takže vážení svadobní hostia, mene vás myslím, že môžem sa poďakovať mladým za to, že nám pripravili takýto pekný zážitok. A poprosil by som vás, aby sme pozdvihli poháre. Rád by som pozdvihol tento pohár spoločne s vami a pripil na zdravie, šťastie a doživotnú lásku našim mladým novomanželom. Na vaše zdravie.
V tejto chvíli mi už dovolte, aby som mladomanželov pozval sem k nám na tanečný parket. Začne prvý mladomanželský tanec. City of stars, are you shining just for me? City of stars, there's so much that I can't see. Who knows? I felt it from the first embrace I shared with you. That now our dreams may finally come true. City of stars, just one thing everybody wants. There in the bars and through the smokescreen of the crowded restaurants, it's love. Yes, all we're looking for is love from someone else. A rush, a glance, a touch, a dance, a look in somebody's eyes, to light up the skies, to open the world and send it reeling. A voice that says I'll be here and you'll be alright. I don't care if I know just where I will go, 'cause all that I need's this crazy feeling I got tapped out of my heart. Think I wanted to stay. Thank you.
Ako to
večerom samozrejme vína. Kto z vás dnes večer prvý zaspí? Ťažký deň, ťažká noc. Kto bude prať po svadbe, ak sa vôbec niečo zmení? Práčka. Dobre, kto bude žehliť? Žehlička. Dobre, ale chlap, áno. Filip, ty žehliš? Ale nie, dobre. Hej, zatleskajte mu, priateľia. Kto sa chce opýtať nejakú otázku? Máte jedinečnú príležitosť tejto chvíli, priateľia? Ja sa opýtam. Nie. Ale my nie. Máme dosť priestoru na to, nech sa páči. Kto je lepší šofér? No, že nie. Veríš? OK. Ale no. Ale nie. Ale nie. Kto bude chcieť deti ako prvý? To ja neviem. To je asi také. Asi ale to bude Filip. To som nechcel. Dobre, priateľe, kto má ďalšiu otázku na našich mladú manželov? Kto ich bude prebalovať? Kto bude prebalovať deti? Momentiček, hneď som pri vás. Ja vy budete prebalovať. Aha, dobre, takže máte o starosť menej. Outsourcing, výborné. Hej, kto má krajšie topánky? Kto má krajšie topánky? Nevesta. Kto má väčšie topánky? Ženy. Kto má biele topánky? Nevesta. Dobre, všetky otázky sú vyčerpané, priateľia. Ak som dobre rátal, ešte máme jednu. Kto má posledné slovo? Kto má posledné slovo? Dobre, priateľia, ak som dobre rátal, 3 nesprávne odpovede, okolo 587 správnych odpovedí, vy im plieskate, nech sa postavia, dajú si veľkú pusu, pretože tento lanovanický kvíz zvládli úplne na výborné. Perlova, dneska si moja, zajtra druhá.
smiešná, ale pozri sa, aká je táto valaštička ostrá. A preto sa ťa pýtam druhýkrát. Dovolíš párku sňať alebo hlavku sňať? Hlavku sňať? Keby si ty pártu rada nosila, veď by si ty družbu krajšie prosila. Ale že ty pártu rada nenosíš, preto ani družbu pekne neprosíš. Nevestička, nebojíš sa ty sťatia, aj keď tu mladý mládenec na teba čaká. A preto sa ťa pýtam posledný krát a dobre si rozmyslí. Dovolíš pártu sňať, alebo hlávku sňať? Tak, pártu. Konopa, konopa, zelená konopa, to, že mi dnes večer na okno zaklopa, ej, Dunaj mi nevize, daj ze zereze, Dunaj mi nevize, vize, ej, Dunaj mi nevize, daj ze zereze, Dunaj mi nevize, vize. Jaj, Bože môj. Jaj, Bože môj, Bože môj. Vážení svadobní hostia, z dievčatia sa stala žena, ktorá už bude iba svojmu mužovi verná. A preto je teraz tá chvíľa, keď ich ešte vlastne môžete vykrútiť oboch, aby ste si pýtali od jedného alebo od druhého povolenie. Lenže ten tanec je samozrejme nebude zadarmo a bude treba poriadne zaplatiť tam do tej misy. Tak vás teda žiadam, aby ste stali od svadobných stolov, okolo mladých utvorili kruh, dámy ženícha, páni nevestu vykrútili. Hudba hraj. Thank you.
Thought I'd meet someone like